Ja nemám čas váriť a preto nechodím ani cvičiť, neoplatí sa to, drž hubu. Prepáč, nevedel som ako začať toto video, pomeň na to, mám tu kilo hovadzieho stehna. A ináč ja mám čas variť a nerobím to, a keď som nemal čas variť, tak som to práve robil, to mi vôbec nevychádza, ale opäť som to teatrálne urobil, ale teraz si pripravíme rýchle jedlo. A keď rýchle, tak rýchle. Dáme panvicu, zapalujeme oheň, drakáris, maslo, ghee, ako niektoré moje influencerské kolegyne hovoria, pridáte kúsok gíčka. Neviem, prečo som dneska taký, ale mám dobrú náladu, bol som cvičiť a budeš mať aj ty, keď pôjdeš cvičiť. Vidíš, moja tehotná žena ma donútila ísť cvičiť. A už to môžem voľne hovoriť. Ďakujem vám za všetky blahopriania. Že niekedy v živote volačo nám napíše smotanka, tak to som fakt nečakal. Si sa sklouska, kto si. Keďže nechceš zbytočné tuky, potrebuješ chudé hovädzie mäso a to v supermarkete alebo hociakom obchode nájdeš len sťažka. Ja som toto kúpil v EAP Ružindol. Mohlo by sa ti nazdávať, že sa ti snažím niečo odpromovať, ale vôbec to tak nie je. Ja som si za to prirodzene zaplatil, ale preto ti teraz odpromujem Jim Beam Vegetu, alebo teda niečo ako Vegetu, nie je to zrovna Vegeta. Madonan má ešte celkom chudé mäso, kovačano. Toľko k Trnavskému kraju, v iných častiach Slovenska neviem, ale určite sa mi nájdete. A s týmto istým maslom z Jim Beamu som si spravil toto. Ale môžem si za to sám. Odvtedy nosím tričko a nevarím holy. Že vraj sprostý človek sa učí na vlastných chybách a múdry človek sa učí na chybách ostatných. Ja som si vybral jasné. Práve si to ideme univerzálne dochutiť. Neviem, či ste niekedy boli na zabíjačke a či ste ľúbili mozečky, ale teraz to voní skoro identicky. Bože, jak som ja miloval mozečky. Čili? Aj keď to pre mňa znamená niečo ako kryptonit pre Supermana. A čierne mleté korenie. No, pridáme tam Passeratiho, jedného celého. Tomuto sa hovorí tzv. Squirting v kuchyni. Dúfam, že naše scény sú umývateľné. Žiady. Podlejeme to aj troškou vody. Ja milujem tento vozík. Nie toto, ale toto. Aj toto sa inak nachádza na Jim Beame a každý mesiac, keď si objednávam svoj balíček influencerský, ani nestihnem objaviť všetky nové produkty, ktoré zase pridali. Ináč ideálne, keby to povarím normálne vo vode, lebo minule som mal polovicu z nich ešte nedovarených. A keďže tu máme tehotnú samičku, tak máme radi, keď je všetko al dente, takže sa teraz pokúsim. Inak tento koncept videí, ktorý som dlho natáčal, mi fakt chýba a dlho som ho nenatáčal. A je to vidieť, lebo teraz mám potrebu sa rozprávať, povedať vám svoje pocity, ktoré vás aj tak až tak nezaujímajú. A pritom je to fakt, že recept asi z 3 krokov a mohol byť rýchly. Každopádne ďakujem, že to pozeráš až sem. Necháš to len zmeknúť, pridáš keď chceš sušené rajčiny tiež na Jim Beame, ale to už strašne robím teraz teleshopping. Dracarys 5 zľavový kód. Vypíname a v ideálnom prípade a v živote by som mal doma teraz nejakú mozzarellu burratu a k tomu ešte parmigiano alebo pecorino romano, ale nemám. Načapuješ si to, dobrú chuť, pekný deň, cecky ven, keď ma nesleduješ takto zmen a ja si idem pozrieť Mamma Mia, keďže som to v živote nevidel a teraz si strašne idem mabu. A mne to dokonca aj prihorelo.